Priatelia, vítam vás v novom Čítame zvery. Teraz máte intenzívne, absolútne fantasticko, úžasnú príležitosť čítať. Máte malé dieťa doma, máte o niečo menej intenzívne, fantastickú, absolútne úžasnú príležitosť čítať, ale stále ju máte. Takže na začiatok tohto videa, aby som vás podporila a seba tiež, teraz je podľa mňa vynikajúci čas urobiť znova Macron Challenge. To znamená hodina denne čítania, či dokopy, alebo rozdelená po niekoľkominútových intervaloch. Poďme do toho, väčšina z nás je doma, viac menej len doma, takže skúsme to. Aj tak vám zo sociálnych sietí o chvíľu zahrabe a skôr či neskôr prídete normálne k fyzickej knihe. Ak sa rozhodneme do toho ísť, tak prečítajte, dajte aj na Instagram, že čítate, dajte hashtag Macron Challenge, môžete ma tam označiť a môžeme sa tak navzájom nejak motivovať, aby sme čítali, lebo teraz je naozaj na to úplne ideálna doba. Treba hľadať pekné veci aj v tých hrozných veciach, tak myslím si, že návrat ku knihe by mohol byť jednou z výhod a jedným z momentov tejto pandémie a izolácie sociálnej, v ktorej sa všetci nachádzame. Ideme na to. Ja momentálne čítam knihu, ktorú som si jedinú sem nepriniesla, lebo je na inom mieste, ale technológie to vyriešia. Je to Samantha Power, The Education of an Idealist. Je to bývalá poradkyňa pre zahraničnú politiku v Obamovej administratíve. Predtým, než sa dostala do politiky, bola vyučujúcou na Harvarde, predtým bola novinárkou, ktorá sa venovala najmä Sarajevu a najmä rozpadu Jugoslávie, cestovala tam, keď to tam bolo najhoršie a pokrývala tieto všetky udalosti svetové. Veľmi dobre napísaná, veľmi aj vtipná miestami, veľmi očiotvárajúca kniha. Je to zaujímavá žena, Samantha Power, ktorá podľa mňa naozaj má čo povedať a výrazne formovala zahraničnú politiku Obamových rokov. Ešte som ju nedočítala, som zhruba v polovici, je to pomerne široká, veľká kniha, ale teším sa na jej záver, ale teším sa na to, že čo tam všetko sa dočítam. Pre mňa ako čerstvú, relatívne čerstvú matku ma fascinovalo, ako opisovala, keď sa jej narodil syn, prvý Declan, a po 3 mesiacoch sa vrátila naspäť do Bieleho domu a malý chlapec bol zatiaľ v nejakej škôlke alebo v jasličkách cez ulicu a ona ho chodila každé 3 hodiny, bežala ho nakrmiť, teda z prstníka ho nadojčiť, a vrátila sa naspäť na nejaké zasadnutie, kde bol celý krízový štáb napríklad zoradený okolo Obamu. Takže niektoré ženy naozaj zvládajú úplne všetko. Môj obdiv. To je kniha, ktorú čítam v súčasnosti. Ale moje ďalšie odporúčania. Rozhovor s dejinami. S Ivanom Kamencom sa rozpráva Miroslav Michela. Obidvaja sú historici. Ivan Kamenec je jeden z najznámejších, najvýznamnejších slovenských historikov, ktorý už má cez 80 rokov, ale primárne sa venuje a venoval slovenskému štátu obdobiu druhej svetovej vojny. A Michela je mladší historik, ktorý tiež pôsobí na SAVke, aby som nepovedala nejakú blbosť, áno, na historickom ústave SAV a takisto aj na Filozofickej fakulte Univerzity Karlovej. Veľmi zaujímavá kniha, útla, príjemná. Môžete si to prečítať. Je to aj o živote Ivana Kamenca. Ďalšia kniha, mám to zoradené tak nie veľmi dobre, ale tak podľa veľkosti. Ďalšia kniha je od psychologa Ivana Štúra, volá sa Kto chce žiť, nech sa kýve. Ešte som túto knihu nečítala, ale veľmi sa na ňu teším a veľmi sa chcem na ňu sústrediť, keď ju budem čítať, aby to nebolo len také, že šup šup, poď klobáska, zjem ťa, ale aby som si naozaj z toho niečo zobrala. Tiež je to vo forme rozhovorov. Je to rozhovory Denisy Gura Doričovej s psychologom Ivanom Štúrom. Psycholog Ivan Štúr je klinický psycholog, ktorý dlhodobo pôsobil v Bratislave. A túto knižku som dostala od mojej veľmi dobrej kamarátky a knižnej buddy Zuzky Javorovej. Vraj mi to môže pomôcť aj vo výchove našej céry. Tak uvidíme. Veľmi som zvedavá, čo sa tam naučím. Potrebujem sa veľa naučiť. Ďalšia kniha Mengeleho dievča. Asi ste ju už videli, počuli. Možno niektorí aj čítali, možno niektorí nie. Napísala ju Veronika Homolová-Totová, ktorá je novinárkou, spolu s Violou Štern-Fischerovou, ktorá je tá žena to Mengeleho dievča. Je to skutočný príbeh Slovenky, ktorá prežila 4 koncentračné tábory. Ja už som ju čítala dávnejšie, ale dnes mi na ňu padol zrak v knižnici a hovorím, reku, vám ju odporučím. Aby sme sa nerúcali, že ako je teraz niečo zlé, lebo nemôžeme ísť na kávičku, lebo môže byť stále aj horšie. Takže buďme zodpovední a snažme sa udržať si optimizmus. Viole sa to darilo.
Ďalšia kniha je od Juraja Čokinu, učiteľa z Teach for Slovakia, volá sa A okraje máš kde? A je to o tom, že tisíce detí na Slovensku od začiatku, ako sa narodia, vlastne nemajú šancu mať sa dobre. A štát im nedostatočne pomáha v tom, aby sa mohli mať lepšie. Hovoríme samozrejme najmä o marginalizovaných komunitách, ale je to veľmi dobre napísané, je to vlastne formou jeho ako keby spovede alebo denníka tohto Juraja, ktorý bol účastníkom Teach for Slovakia, išiel učiť do školy na východ Slovenska a opisuje všetky peripetie, s ktorými sa stretával, či zo strany žiakov, či zo strany spoluučiteľov, či zo strany vedenia školy. Ako len zorganizovať výlet do Bratislavy bola takmer nespraviteľná úloha, ale on to dokázal. Všetci takíto ľudia majú môj veľký obdiv, lebo pracovať s deťmi z marginalizovaných komunít alebo s deťmi, ktoré sú z chudobných rodín, naozaj chudobných rodín, je veľmi dôležité a on opisuje aj napríklad projekt O mama. Tu som práve som na to, vidíte, práve som to otvorila a mi tam rovno padol zrak. Ktoré O mami je projekt Združenia Cesta von, ktorý je jeden z mojich absolútne najobľúbenejších projektov, ktoré sa dejú podľa mňa v tejto sfére. A je to vlastne komunitný projekt, kde staršie ženy z rómskej komunity, tie O mami, pomáhajú mladším ženám, ktoré majú deti, postražia im tie deti, dajú im rady a jednoducho robia taký nejaký servis matkám, nie len s tým, že im fyzicky pomôžu s deťmi, ale že aj psychicky sa im môžu matky vyrozprávať. A veľakrát jednoducho naozaj tie ženy, okrem toho, že majú veľmi ťažké osudy a veľa detí, tak nemajú niekoho, na koho by sa mohli obrátiť. A projekt O mama by toto mohol riešiť. Takže je to úžasná iniciatíva, je to veľmi dobrá kniha a veľmi jasné ponaučenie z nej ide, že ide o budúcnosť nás všetkých. Úplne zhodou okolností som otvorila práve na tejto kapitole. Ako som to povedala, dnes všetko tak zapadá. Pretože ak sa budú mať tieto deti lepšie, budeme sa mať my všetci ako spoločnosť lepšie. Nemali by sme na nich zabúdať. Prečítajte si to, je to takisto tenké, v poriadku. Aby sme odľahčili trošku, kniha, ktorú som ešte nečítala a objednala som si ju cez internet už dávnejšie a to bude taká oddychovka. Je to Nicholas Coleridge, ktorý fungoval dlhé roky ako šéf najprv časti vydavateľstva a potom prezident celého Condé Nast International. Condé Nast je vydavateľstvo, ktoré vydáva napríklad časopis alebo magazín Vogue a sú to jeho memoáre za tých 30 rokov. On sa stretol naozaj od princezny Diany cez rôzne hviezdy, cez všelikoho a spomína na to vraj veľmi ľahkým a príjemným a humorným jazykom. Je to taký dobový bulvárik, možno trochu. A myslím si, že to bude príjemné na čítanie. Ak viete čítať v angličtine, tak to môže byť zaujímavé. Ja sa na to chystám, keď budem potrebovať sa trošičku oddychnúť a trošku sa sústrediť na takéto glossy. Aj sa to tak volá, tá obálka tomu napovedá. Taký pekný, nablískaný svet. Aspoň na vonok. A s tým súvisí aj kniha, ktorú som čítala už dávnejšie, ale tiež mi na ňu padol zrak v knižnici a tiež ju odporúčam tým, ktorí majú radi životopisy alebo zaujímavé historické postavy. Je to kniha o Bunny Melonovej. To je jej prezývka, ale Melon je teda priezvisko, ale Bunny je prezývka. A to je žena, ktorá bola takzvaná socialite, to znamená, bola príslušničkou nejakej vyššej vrstvy v Amerike a bola obdivovaná pre jej štýl, pre jej kontakty, poznala sa naozaj s každým od Jackie Kennedyovej, ktorej radila, ako si nadekorovať jej víkendový dom cez rôznych prezidentov, cez Winstona Churchilla, cez rôznych ľudí a to sú jej memoáre. To znamená, ona naozaj zase z kategórie stretla sa so všetkými, videla všetkých, porozpráva o nich všeličo, zase taký ľahko bulvárik, ale ľahko zaujímavý životopis, kde okrem tej postavy Bunny Melonovej zistíte veľa aj o iných ľuďoch, ktorí boli v tom okolí. Myslím si, že to je celkom zaujímavá kombinácia na takéto dni, kedy môžeme čítať. Oprobujte, prípadne ak niekto chcete, napíšte mi do komentára, ja vám tú knihu požičiam. Nemusíte si ju objednávať, ak to zvládnete v angličtine. No a na záver taká zase sekcia pre matky a otcov, ktorí majú deti a potrebujú ich nejakým spôsobom živiť, pretože naša dcéra Sára bude začínať s príkrmami a preto som začala čítať, túto som už aj prečítala, prvé príkrmy
kniha od trojice autoriek, Aneta Vaculíková, Eva Blaho a Katarína Ovečková-Medveďová. Je to podľa mňa veľmi jasnou, ľahkou formou pre lolofona ako ja, ktorý v kuchyni vie urobiť iba neporiadok, spísané, že čo to dieťa by malo jesť, kedy, ako to tomu dieťaťu pripraviť, sú tu recepty. Takže Sára, keďže oslavuje 6 mesiacov, začne pomaly papať aj iné ako mliečko a z tohto som najviac čerpala, pretože sú rôzne webináre, je všetko možné, ale ja o tom naozaj nič neviem a rozhodla som sa, že spoľahnem na jeden zdroj, ktorý sa mi zdá overený, toto sa mi zdá overené, podľa toho bude Sára jesť. Dám vám vedieť, ako jej chutí, ako prosperuje, ak potrebujete knihu o príkrmoch. Mne sa táto zdala celkom rozumná. No a ešte ideme do kategórie podcasty, lebo niektorí ste vyjadrili požiadavku, že by ste chceli počuť aj odporúčania na podcasty, keďže možno knižky až tak nestíhate. Podcasty, ideme do takých kategórií, tie, ktoré počúvam každý deň. Dobré ráno, denníka ZME, Newsfilter, denníka N, Aktuality na hlas, od Aktualit, logicky. Veľakrát si vypočujem Studio N, čo je vlastne podcast českého denníka N s Filipom Titlbachom väčšinou. Potom si vypočujem Vinohradskú 12, ktorá je podcastom Českého rozhlasu. A veľmi profesionálne a veľmi dobre urobený podcast, naozaj jeden z mojich úplne najobľúbenejších. Občas si vypočujem Today in Focus od Guardian, od britského Guardianu. A veľmi často priam pravidelne počúvam The Daily, čo je podcast denníka New York Times, ktorého moderátorom je Michael Barbaro a on si pozýva rôznych ľudí a rozprávajú sa o rôznych témach. Je to technicky veľmi dobre urobené, veľmi zaujímavé. Ten by som vám odporúčala asi úplne najviac, ak zvládnete upočúvať 20-30 minút v angličtine, ale dá sa to stopovať, dá sa to dohľadať si veci, takže možno to je aj dobrá forma kontaktu s tou angličtinou, ak náhodou máte pocit, že ju strácate, najmä teraz, keď sme izolovaní pomerne a možno sa s nejakými Američanmi, Angličanmi, ja neviem kým, neviem ako dlho nestretneme. A potom chcem povedať ešte o podcastoch, ktoré sú trošku mimo tohto klasického spravodajského sveta, lebo toto sú všetko viac menej spravodajské podcasty, také ja počúvam úplne najviac. Katarína Koščová-Stach odporúčila výborný podcast, ktorého som zatiaľ počula len jednu epizódu, volá sa After Hours, kde sa harvardskí vedci, ak sa nemýlim, rozprávajú na rôzne témy. To si chcem dopočúvať celé, takže After Hours. Ja vám odporúčam tiež podcast Slow Burn, ktorý má, myslím, momentálne dve série. Ja som zatiaľ počula prvú sériu, ktorá je o afére Watergate a druhá séria by mala byť o afére Billa Clintona s Monikou Lewinsky. Tak tu som ešte nepočula, vraj je to veľmi zaujímavé. A inak opäť Karolina Koščová-Stach, ďakujem, sponzoruje toto video mentálne. Hovorila, že Monika Lewinsky je vraj veľmi vtipná a zaujímavá žena, že ju sleduje na Twitteri, tak ak ste na Twitteri, tak tam hoďte očko, ja na ňom nie som. Som, ale neviem sa dostať na ten účet. Dlhý, dobre, nepodstatné. A ešte sa chystám na jeden podcast, keďže som aj matka. Volá sa, a teraz to musím overiť, aby som netresla hovadzinu. Tiež som ho videla u niekoho na Instagrame a rozhodla som sa ísť cestou vypočutia. Volá sa The Montessori Toddler. A Parent's Guide to Raising a Curious and Responsible Child. To znamená, je to o Montessori metóde výchovy detí a je to akýsi sprievodca pre rodičov, ako vychovať zvedavé a rovnako aj zodpovedné dieťa, čo by som chcela, aby naša Sára bola raz. Tak aby som jej v tom vedela pomôcť, keďže sa považujem za veľmi laického, amatérskeho, takzvané prvoligového, nultého. Ako sa volá tá liga, čo je mimo liga, čo je taká tá, vieš, nie mestská liga, okresná liga? Tá zlá liga, teda tá akože najnižšia liga. Daj, okresná. Okresná liga. Ja som okresná liga rodiča. A aby som sa dostala do krajskej ligy rodiča, tak chcem si vypočuť tento Montessori Toddler podcast. A verím, že možno potom moje dieťa z toho bude raz benefitovať toto, alebo ďalšie, alebo možno aj Mateja vychováme. Uvidíme. Toľko moje odporúčania. Veľmi letom, svetom, rýchlo, ale verím, že si viete každý niečo svoje tam nájsť. Snažím sa vždy dať aj v slovenčine, ale ja veľa počúvam a čítam aj v angličtine, takže veľa z nich je aj v angličtine. Verím, že mi to odpustíte. Môžeme urobiť ďalšiu edíciu. Čítame zveri iba slovenské knihy a slovenské podcasty. A na záver, keďže mám pocit, že všetci si potrebujeme trošku zdvihnúť náladu, všetci sa potrebujeme trošku ako keby povzbudiť navzájom, tak okrem Macron Challenge som sa rozhodla, že by som chcela vám venovať, mám dve poukážky do knihkupectva internetového Martinus, ktoré som dostala a rada ich posuniem ďalej vám, lebo ja mám teraz kníh veľa a času málo. A mám dve poukážky, to znamená, dajme mechaniku súťaže, napíšte mi do komentárov pod toto video. Ma neseklo.
pod toto video napíšte mi jednu knižku, ktorá v čase, kedy sme všetci trošičku nervózni a vystresovaní a nie v pohode, nám a vám zaručene zdvihne náladu. To znamená jedna kniha, ktorá nám zdvihne náladu, nie len v čase pandémie. Ja si to prejdem a vyžrebujem dvoch, ktorí dostanú poukážku na nákup kníh do internetového kníhkupectva. Toľko odo mňa, toľko knihy, toľko podcasty. Čítajme, buďme veselí a nejak to všetko spolu zvládneme. A samozrejme mňa potešíte, budem veselá, keď budete odoberať, čo vždy zabudnem, odoberať, komentovať, lajkovať, šerovať, tancovať. Ahojte. Ahojte.